Chváliť ministra aj ľudí okolo neho za dobrý výber miesta, lokácie, scény. Neviem, či to bude celkom dobre vidno, ale naozaj toto je stav Slovenských lesov teraz. Toto Tungusko a tá kaplnka pri tom. To je pomaly naozaj zádušná omša za slovenské lesy. Tam 1 milión kubíkov pomaly ročne. Tak teraz ešte všetko, čo tam zostalo, a zostali tam také statné, obrovské jedle, ktorí dvaja neoblapia. A to som chcel poprosiť, teda, že by tie jedle nechali na pokoji. Žiaľ, robí sa to, lebo kalamita skončila a krky sú hladné a ono sa to umelo navyšuje. Tie odhady sú niekde na úrovni, že aj pri existujúcich sa to robilo tak, že 30% nemuselo ísť. Lebo to nebola kalamita, ale ako sa hovorí, už pri jednom bordeli sa zväzie aj to. Naozaj tie lesy dopadli zle, naozaj toto je Tungusko, to je to miesto v Rusku, kde dopadol vraj ten meteorit a vyzeralo to tam hrozne. Tak takto vyzerajú aj lesy na Horehroni, a nielen na Horehroni. Vraj sa idú odpredávať techniky a vôbec likvidovať závod lesnej techniky. A idú sa kúpovať počítače, takže lesy Slovenskej republiky idú predávať LKTčka, idú kúpovať počítače, ale tým počítačom ani nezasadíte smreka, ani ho nevyoplodkujete, ani ho nezrúbete, s tým počítačom neurobíte nič. Ja si mohol dovoliť takú poznámku chlapca z Oravy, ktorý celé prázdniny chodil a priemerkoval, taxoval stromy a naozaj mám les rád. Proste s tým počítačom veľa v lese neurobíte. Takže nevidím v tom žiadnu logiku. Neviem, aká je stratégia lesov Slovenskej republiky, že z tejto kalamity koľko stála výroba. Tam sú informácie, že sa to predražovalo, pritom to bola žatva. Na tom Horehroni to ste šli ako do kukurice. Hej, to vám padalo samo pomaly do tých klaničiakov. Hej. Ďakujem pekne. Nech sa páči priestor pre vaše otázky. Ak žiadne nie sú, tak ďakujeme a prajeme ešte pekný deň.